Základom kúpeľnej liečby sú vaňové a bazénové kúpele v 33-stupňovej minerálnej vode. Voda z kúpeľného prameňa je síranovo-hydrouhličitá, horečnato-vápenatá s vysokým obsahom kysličníka uhličitého. Kúpeľný dom je v tesnej blízkosti prameňa, takže voda, s ktorou sa naplňajú vane a bazén, prichádza v prirodzenej, teda v najúčinnejšej forme. Sekundová výdatnosť prameňa je asi 5 litrov minerálnej vody a 10 litrov žriedlového plynu. Čas trvania kúpeľa, koncentráciu a teplotu vody, podobne ako ostatné liečebné procedúry, predpisuje pacientom ošetrujúci lekár. V 30. rokoch minulého storočia došlo v sliačských kúpeľoch k najväčším stavebným zmenám. Komplex budov s liečebným domom Palace, obchodnou a spoločenskou časťou sa stal dominantou celého kúpeľného areálu. Architektonicky sa budova radí k najvýznamnejším predstaviteľom staviteľstva obdobia moderny v Európe. Kúpeľ sa ordinuje pacientom s ischemickou chorobou dolných končatín, ďalej pri migrénach a pri únave nôh. Perličkový kúpeľ je doslova balzamom pre telo po nadmernej záťaži celého organizmu. Klasická masáž priaznivo vplýva na celkový zdravotný stav pacienta. Špecialitou sliačských kúpeľov sú podkožné injekcie žriedelného plynu. Táto forma liečby je veľmi účinná. Už počas niekoľkých dní vedie k ústupu lokálnych bolestí. Vakuopres je prístroj určený na liečenie periférnych porúch prekrvenia dolných a horných končatín s využitím vzduchu, kyslíka alebo žriedlového plynu. Suchý uhličitý kúpeľ, tzv. Biovak, je moderná liečebná metóda, ktorú v sliačských kúpeľoch zaviedli ako prvý v kúpeľníctve na Slovensku. Pri aplikácii tejto procedúry sa využíva prírodný žriedlový plyn, zachytený z kúpeľného prameňa. Žriedlový plyn prispieva okrem iného k úprave hormonálnej nerovnováhy, zlepšuje prekrvenie svalov, urýchľuje regeneráciu organizmu a odstraňuje migrenózne bolesti hlavy. Masáž lymfatického systému urýchľuje odplavenie únavových a odpadových látok z buniek a medzibunkových priestorov kože, podkožia a svalov. Procedúra prispieva k skvalitneniu vzhľadu kože, je účinná proti celulitíde, odstraňuje opuchy a napomáha vyhladeniu jaziev. Pri chronických zápalových a pooperačných gynekologických stavoch sa osvedčil nielen vplyv uhličitej vody, ale aj rašelinového liečebného zábalu. K utíšeniu lokálnych bolestí, najmä pri chorobách pohybového systému, pomáhajú parafínové zábaly.
Ďalšie liečebné procedúry významne prispievajú k zlepšeniu zdravotného stavu pacientov, zmierňujú ich ťažkosti a pomáhajú prekonávať zmeny vyvolané chorobou. Zvlášť dôležité sú procedúry, ktoré slúžia ako prevencia pred škodlivými látkami, ktoré nás denne ohrozujú. Liečebný pobyt takto prináša komplexné zotavenie celého ľudského organizmu. Pohybu a nervové vypätie. Preto súčasťou komplexného liečebného procesu je dostatok telocviku a prechádzky na čerstvom vzduchu. Individuálna pozornosť je venovaná pacientom s následkami mozgovej príhody alebo po úraze. Pohyb. To je základné pravidlo, ktoré sa tu predpisuje ako doplnková liečba každej choroby. Sliacké kúpele pacientom ponúkajú najrôznejšie športové aktivity. Záleží od každého jednotlivca, ktorý zo športov si vyberie k spríjemneniu liečebného pobytu.